Vitajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako pripraviť podlahu pomocou EP Primeru od Epodexu. Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B EP Primeru, predĺžovacie tyče, gumenú stierku, valček s rukoveťou, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Podklad musí byť rovný, nosný, suchý, s dostatočnou ťažnou a tlakovou pevnosťou a čistý. Prach, olej, masnuta a uvoľňovacie prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými metódami. Nalejte celý komponent B do komponentu A a celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a rozotrite ho pomocou gumenej stierky. Potom ho tenko rozotrite valčekom krížovým spôsobom. Nechajte materiál vytvrdnúť pri 20 stupňoch Celzia minimálne 14 hodín, maximálne však 36 hodín. Ak sa ďalší náterový systém aplikuje po viac ako 36 hodinách, EP Primer musí byť, kým je ešte tekutý, osypaný približne 300 gramami kremičitého piesku na meter štvorcový. Pred aplikáciou ďalšieho náterového systému odstráňte všetok voľný prebytočný piesok vysávačom alebo metlou. Podlaha je teraz pripravená na ďalšie spracovanie. Podrobné informácie nájdete na stránke každého produktu. Prajeme vám príjemnú prácu s našimi produktmi. Váš tím Epodex.